Vítajte vo Valálikoch, poslednú dobu často spomínanou obcov vďaka príchodu fabriky Volvo a práve v tejto obci máme na predaj nový rezidenčný projekt so 7 radovými domami. Ide aktuálne o jednu z najvyhľadávanejších obcí v okolí Košíc práve kvôli príchodu Volvo, ktoré prinesie do okolia množstvo pracovných príležitostí a vylepší všetky dopravné spojenia a samotnú infraštruktúru. V tejto časti obce vzniká úplne nová štvrť, ktorá bude o pár mesiacov prekvitať životom a po uliciach budú behať možno aj vaše deti. Náš nový projekt disponuje 7 priestrannými radovými domami s naozaj skvelým technickým riešením pre váš maximálny komfort. 6 domov disponuje podlahovou plochou 133 m2 a pozemkami od 210 m2 a ten posledný je najväčší s podlahovou plochou 145 m a pozemkom 341 m2. Aktuálne máme uzavreté hrubé stavby a celý projekt začíname kolaudovať už o 4 mesiace, kedy budú domy dokončené do stavu holodom. Ak vám to pomôže, vieme vám dom dokončiť aj do štandardy. Domy sú ideálne pre moderné rodiny, ktoré hľadajú komfort aj v technických riešeniach. Určite vás poteší už zabudované tepelné čerpadlo NIBE, ktoré kúri, chladí a disponuje aj rekuperáciou pre kvalitnú výmenu vzduchu v celom dome. Samozrejmosťou je podlahové teplovodné vykurovanie rehau, predpríprava na vonkajšie žalúzie, kamerový systém, zónová regulácia rehau, hliníkové dvere s HS portálom. Každý dom disponuje 4 izbami, hlavná spálňa disponuje balkónom a vlastnou kúpeľňou. Okrem toho má dom na poschodí ďalšie dve detské izby, kúpeľňu, na prízemí 44-metrovú dennú časť s priamym výstupom na záhradu, hostovské WC a garáž s ďalšími 2 parkovacími miestami pred domom. A kto za týmto celým stojí? Spoločnosť Rekob je na trhu so stavebnou činnosťou už vyše 20 rokov a tak si môžete byť istí kvalitou a nadštandardným vybavením. Ak hľadáte moderné bývanie postavené spoľahlivým partnerom, zajdite na stránku www.rekob.sk a nájdete si svoj nový domov. Tešíme sa na vás.